bol nespravodlivo odsúdený vo vykonštruovanom procese. Ten jeho příběh z doby slovenského štátu využila komunistická propaganda, aby ho vylíčila jako klerofašistu. A mučený v najprísnejších väzniciach v bolševickom Československu. Existuje mučenická smrť, ale existuje aj mučenický život. A to bol Vojtašák. Spoznajte životopisný príbeh rímskokatolíckeho biskupa v dokumentárnom filme Vojtašák. V premiére v stredu večer na Dvojke. Po skončení dokumentu uvedieme aj diskusnú reláciu Do kríža na tému Ján Vojtašák.